Len sem nakúkneme. Nie. Ničoho sa nebudeme chytať. To je trápne. Ty si v sexshope ešte nebola. A čo? Rozšíriš si obzor, poď. A hľadáme niečo konkrétne? Prečo? Tak asi ťa nudím. Chceš si to spestriť? Ja som absolútne spokojný. Kľudne si popozerajte. Ten korzet by sa ti hodil, no? A. To čo je? No čo asi? Ty ale ten je obrovský. Ideme. Počkaj. Ponáhľame sa. Pozriem si ho zblízka.